Vítajte. Sedím tu a rozmýšľam, ako začať toto video, aby vás zaujalo, aby vám toho dalo čo najviac. A je tu zo pár takých vecí, vlastne také dve zásadné otázky, ktoré by sme si mali položiť a pokúsiť sa na ne odpovedať. Prvá je, čo by sme mali vedieť o svojej duši. A za ňou ide hneď druhá, pomôže nám to ku šťastnému životu. Sú to veru ťažké otázky. Tak sa na to poďme pozrieť trošku bližšie. To, čo by sme mali vedieť, nie je jednoduché poznať. A ešte ťažšie je prijať to, s čím som sa doposiaľ nestretla. A tá duša je naozaj jedno veľké tajomstvo a súčasne najväčší zázrak v živote. Ona si jestvuje stále. Je v nás, je vo mne, vo vás, ale aj v mnohých iných tvoroch. Niekedy mi príde na rozum, že či je aj v mravcoch alebo v muchách. Ale čo naisto viem, tak v tých našich spoločníkoch, ako sú psíkovia alebo mačky, tak tam naozaj je. A je skvelé sa stretávať aj s dušami takýchto jednoduchších bytostí. No, ale poďme ďalej. Tá duša, aby bola šťastná, musí byť slobodná. A paradoxne sme to my, každý sám pre seba, ktorý sa robí väzňom vo svojom tele, v tele, ktoré je nosičom pre našu dušu, pre moju dušu. A okrem toho, súčasťou toho celku, ktorému hovoríme ľudská bytosť, je ešte aj myseľ, vedomie. O nej sme sa rozprávali minule. A tá myseľ, niekedy hovoríme aj ego, tak tá je ten najväčší skúšobný kameň pre každú dušu. A veľakrát chce to ego dušu ovládať. A aj to robí. Pokiaľ mu to dovolíme. Keď sa však dokážeme z toho vymaniť, stávame sa slobodnou bytosťou. A to je ten najväčší zázrak v ľudskom živote. Takže bolo by dobre, keby ste si to vyskúšali, to oslobodenie sa. Sú na to rôzne techniky. Niektoré sú jednoduchšie, niektoré komplikovanejšie. Ale stačí vniesť svoju pozornosť sem, na toto miesto. Tam sa tá duša ozýva naisto. A keď sa tam dostanem a počúvam ju, tak vtedy prichádza to vnútorné šťastie, ktoré márne všetci hľadáme vonku. Ale ono sa naozaj vonku nenachádza. To šťastie sa nachádza v každej bytosti. Vnútri zvlášť. Takže venujme pozornosť tej svojej duši. Tak často, ako sa nám to dá. A keď to budeme robiť, tak naše životy budú naozaj oveľa krajšie a získajú mnoho kvalít, ktoré zatiaľ nepoznáme. Ale učiť sa môžeme stále. Záleží na každom jednom z nás. Dávať vám rady, to si myslím, že nie je až také dôležité.
môžem vám dať odporúčanie, tip, trebárs na dobrú knihu. Hľadala som úprimne. A potom som si spomenula, že táto je asi najlepšia. Rozhovory s Bohom od Neil Donalda Walsha. Takže zoberte do rúk a prečítajte. A potom uvidíte. A vidíme sa na budúce. Pekný deň.